rozkazujúca imperatívna formula. Zaprisahávam ťa, Satan, nepriateľ ľudskej spásy, poznaj spravodlivosť a dobrotu Boha Otca, ktorý spravodlivým súdom zavrhol tvoju pýchu a nenávisť. Odstúp od tejto Božej služobnice, ktorú Pán utvoril na svoj obraz, ozdobil svojimi darmi a milosrdne prijal za svoju dcéru. Zaprisahávam ťa, Satan, knieža tohto sveta, poznaj moc a silu Ježiša Krista, ktorý ťa porazil na púšti, premohol v záhrade, odzbrojil na kríži a vstal z hrobu a tvoju korisť preniesol do kráľovstva svetla. Odíď od tohto stvorenia, ktoré on, tým, že sa narodil, urobil svojou sestrou a tým, že zomrel, získal ju svojou krvou. Zaprisahávam ťa, Satan, klamár ľudského pokolenia, poznaj ducha pravdy a milosti, ktorý odvracia tvoje úklady a ničí tvoje klamstvá. Vyjdi z tohto Božieho stvorenia, ktoré on sám označil nebeskou pečaťou, odstúp od tejto ženy, z ktorej Boh duchovným pomazaním urobil svätý chrám. Odíď teda, Satan, mene Otca i Syna i Ducha Svätého, odíď pre vieru a modlitbu cirkvi, odíď pre znamenie Svätého kríža nášho Pána Ježiša Krista, ktorý žije a kráľuje na veky vekov. Amen.